nás podporili. Je to skvelé, že dneska ste nešli do IKEA a takto ste nás prišli podporiť. Je to úžasné, že ste sa nenatrapali do Alpáku a došli ste napriek tomu, že sa vám určite nechcelo. Ja viem, že je to nuda, viem, že to je krásne, ale sme tu aj za vás. Ďakujeme, že ste prišli a takouto formou nás podporili, aj keď určite v Alpáku sú dobré zlavy. Je to fantastické, že v kapitalistickej zemi si ľudia ešte vedia povedať svoj názor. Ľudia, prosím vás, vystúpte z toho autobusu a prídite. Poďte s nami, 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 poďte s nami. Ďakujeme, že ste prišli a takúto formou nás podporili. Ďakujeme. Poďte s nami, poďte s nami. Ľudia, nechcete tam a poďte s nami, sme tu aj za vás. Sme tu aj za vás, ja viem, že v Alpáku sú super zlavy, ale poďte a podporte nás.